Čaute dámy a páni, ďalšie video z Ricard Mario 2 HD. Skúšal som už hrať Slots 2, ale dosť ma to rozhodilo. Viete prečo? Lebo to sa nedá! Dobre. Ideme pokojne na to. No. Hop. Rozcvička. To má byť čo? Hej. Dobre, to bola druhá rozcvička. Do tretice. No do štvrtice všetko. Dobre. Hopa. Hop. Hop, hop. Som zabudol. Tymačka jedna biela, či jakáva peneta. Trošku sa schop. A prosím, pomôž mi prejsť toto kolo. No. Prebehneme to. A stojíme. Pekne. Pekne, Niko. Tak. No a tomuto tu vôbec nechápem, ako to tam mám prejsť. Chápete? Aha. Ja som sa tam udržal, sa mi zdá. Ja som normálne sa tam držal. Držal som sa tej plošinky. Takže. Už som sa normálne sústredil na to, som vôbec nič nerozprával. Stojíme. Ne. Tak. Počuj, ty mačka jedna malá. Chceš ma naozaj nastrať? Prečo neskáčeš tak, ako máš? Ja som chcel preskočiť tú kocku a nie presne do nej skočiť. Počuj, ty tam, čo si mi túto hru poradil. Vieš čo, ja ťa pochválim, to je naozaj dobrá hra. Strpím pri nej i celý deň. A neprejdem jedno porandané kolo. Opa. Tak dop. Tak. Chápete? Tomu nechápe. Ja to skúšam prebehnúť a vyskočiť. Či mi to dačo pomôže? Alebo nie. Lebo keď tam neprejdem, tak trpím už naozaj veľa nervy pri tom. Tak. Prebehneme. Ešte raz to skúšame prebehnúť, keď tam dojdem. Nie tam hore na toto biele vapenaté slnko. Kráľovná krásnych veľkých debilných hôr i nemačička biela, ktorá spadla do múčky hôr.
Bude osnežená ako snežík, snehuliačík. Prebehneme a skoro nás to zabilo. A práve som sa pošmykol a spadol dole do pierdole. Pekná rímovačka. Preskočíme a to tá kráľovna nás obíde. Tak. Stojme. Ty panečku. Ne. No. Prosím, poradte mi niekto. Ak to zrobiť? A ja som tam skoro bol, bo som vyskočil. Som bol na tým prvým bloku hneď hore. Ja. Keď tu bol nejaký checkpoint. Keby to bol nejaký checkpoint, aby som sa tam už nemusel ísť od znova, by to bola veľmi dobré. Ja som krásny skladateľ týchto Stojme. Posledné 3 pokusy. Je to veľmi skvelá hra, proste to takú hru nevymyslia ani takí, čo hrajú napríklad World of Tanks a ktorí ju vymysleli tú hru World of Tanks. Tú hru nemôžete prekonať s touto. Dobre. Čo ja to prejdem. Ja mám posledný pokus. Dobre, balíme to. Balíme na to nerváky. Takže ak sa video páči, ak to chce túto hru stiahnuť, napíšem názov tejto hry na Google Play, si to proste stiahnete a napíšem vám názov tejto hry. Áno. Dobre. A presne, ak sa video páči, dajte lajčík, dajte odber, komentárik a keď chcete ďalšie série z tejto hry, proste dajte like, ja to pochopím. A čaute.